Čaute, moje meno je Assassin's LP a ja vás vítam pri Let's Play na hru Minecraft. Táto hra je známa, pretože ju už natáčalo strašne veľa youtuberov a rozhodol som sa, že ju budem natáčať aj ja. Pre začiatok začneme v single player. Vytvoríme si svet a dáme mu názov Svet. Vo viac možností sveta si nastavíme bonusovú truhlu zapnutú, aby sme dostali nejaké itemy na začiatok. Vytvorí nový svet. Teraz počkáme chvíľku, kým sa nám vytvorí nový svet. Dúfam, že nás to nehodí na nejaký opustený ostrov alebo do snežnej krajiny. Nedaj Bože do púšte. Sice tam by sme mohli nájsť pyramídu, ale radšej nie. No. Jo. Počujem tu niekde aj ovce, takže nebudeme mať posteľ. Torčka, torčka, dve torčky. OK. No, rozbijeme si truhlu a ideme sa pozrieť, kde sú tu tie ovce. Ovečka, ahoj, zabijem ťa lampou. Či s faklou, či čo to je. Logika Minecraftu. Ovcu zabijete s faklou. Teba zhodím. Kde si? No, padni. Super. Hnedá ovca. Čierna ovca, poď sem. Nigač. Niga. Niga. Hej. Super, takže už máme voľu na posteľ. Tak, teraz už len stačí nájsť si nejaké to miesto, kde budeme. Super, tu je hneď jaskyňa, uhlie. Dobre, to potom pôjdeme prehliadnúť. To vyzerá celkom pekne. Pre začiatok si nepostavíme nejaký extra veľký dom, taký skromný domček. No takže tento piesok sa aj to vysekáme preč. Viem, že by bolo ľahšie spraviť si lopatku obyčajnú drevenú, ale to za mne nechce. No. Poďme. Rýchlo. Aspoň budeme mať nejaké bloky, ktoré nepotrebujeme, hlinu a piesok. To až tak sa nepotrebujeme. Skoro som spadol do vody. Tak. Toto by asi aj mohlo stačiť. Takže tento piesok sa aj tu vybúram. Super. Tak. Super. Spravíme takto. Dáme si to sem. Tak. Super, takže 15 a 20. No, ups. To nevadí. Takže spravíme takto. Tak. Proste normálny. Nie je nejaký extra pekný dom. Tak. Ups, došli nám tie bloky. Keď môžete vidieť sami, pozrite sa, ako to vyzerá. Nie je to nejaké extra pekné a už nám došlo všetko drevo, takže si musíme troška zničiť tu. Super! Znič strom sme dostali. Wow! To som úplne... Jaj! No. Tak, super. Robíme si takú cestičku okolo domu, aby sme mohli chodiť okolo neho. Mal by som si fakt spraviť tú lopatku. Tak. Super, takže to by sme mali hotové. Ešte to stačí zastavať. Tak. Tak, máme ich 20. Super.
Nie je to nejaké extra veľké, ale furt lepšie ako nič. Ušetríme miesto. Takže na posteľ to spravíme asi takto. Nie, naopak. Jasné, takto. Super, takže už máme aj posteľ. No môžeme, skúsime ju dať takto do zeme, aj tú posteľ. No, super. Ušetrili sme ďalšie miesto. No. Zničíme. Super. Potreboval by som aspoň jeden stack tohto obyčajného dreva. Z toho potom budete mať 4 stacky dosiek. Chvíľku to potrvá síce, ale oplatí sa to. Potom dlho nebudeme musieť chodiť na drevo. Super. Už máme 15, 17, 18, 20. Jej, sadeničky padajú. Celkom dosť hlboká voda. Super. No. Potom ďalšie videjko by malo výjsť vlastne zajtra a bude z hry Need for Speed World. Ja som začal hrať včera, takže tam som nejak level 5. Musím sa priznať, že medtým som chvíľku hral aj za kamerou. Na videjku som ešte level 2, ale teraz už som tiež tam level tiež 5. Dosť ma to baví. A hovoril som aj spolužiakovi, že to hrávam, tak možno by to začal hrať som, takže budeme mať hostia. Super, tu máme aj kvety. Ideme. Tak. 58, 9, ešte 5. Už len 5 driev. Pane Bože, chcem toho tak veľa. Jo, vyšlo vám to presne. Tu by som si mohol spraviť cestičku s týmto pieskom. Tak, super. Tu som už tak troška pokašľal. Spravíme si tu taký nekonečný zdroj vody. Ten sa robí takýmto spôsobom. Tak. Skoro som to zase pokašľal. Nie. No super, ešte sa to opravilo. Tak a teraz aj keď tam dáme blok, tak sa to opraví naspäť, super. Takže máme spravený takýto nekonečný zdroj vody. Tu bude také malé jazierko. Takto. Ktoré môžeme zastávať. Výborne. Je jablko a sadenice. Ej, super, veľa sadeníc. Ja som počul nepriateľského moba. Ale nechápem, prečo je vonku, keď je slnko. Super, takže spravíme takto, takto, takto. Spravíme si dvere. Dáme ich zvonka. Super. Sem som nechcel dať dvere.
Tak. No. A ide sa robiť. Čo ešte také by som potreboval? Z dreva si spravíme takúto našlapnú dosku. Aj z jednej strany. Aj z druhej strany, aby sme nemuseli potom zbytočne klikať na dvere. Ono sa nám to otvorí aj samo. Takto. Tak. Dobre. Tento blok môžeme rozbiť a tam dáme čestku. No, truhlicu. Mohli by sme si za chvíľku lahnúť do postele, lebo slnko už za chvíľku zapadne úplne. Ale ešte si spravíme lopatku. Kamennú. Tak, super. Prečo môžeš spať len v noci? Normálne ľudia môžu spať aj cez deň. Sice to je hra, ale nemal by som porovnať normálny život s hrou. No, hneď s tou lopatkou to je rýchlejšie. Tieto zvuky Minecraftu nemám rád. Super, ideme si ľahnúť spať. Výborne. Dostali sme 3 ocenenia. Super, že deň. No. Ešte si zoberieme toto jablko. Tento diel by som už mohol pomaly asi aj ukončiť. No, ešte vlastne nič. Budeme si čestku, všetko si nahádžeme. Tak. Mohli by sme sa nájsť. Pardon, že to bolo tak nahlas. No nič. Dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak áno, hoďte like, subscribe. Nejaký pekný koment. Napíšte mi do komentu, aké hry by ste chceli, aby som natáčal. Dobre ľudia, ja sa s vami lúčim. Tak čaute.